Ono, víš, ono ten, ta velikost té noty, ona ti tam neomezuje, ale ona ta velikost té noty aj určuje, koľko sa toho tam môže zmestiť. Pretože každý ten tón, hlboké tóny potrebujú veľký priestor, aby zneli, aby neboli plandavé a aby neboli úplne že vypäté, úplne napnuté. Takže každá nota má svoj priestor, aby správne znela, správne vibrovala. Toto sú také úplne čerstvúčké a ako som spomínal, že som si začal pohrávať s teplotami v peci a ono to úplne s tým materiálom naozaj ako, že tú bábovečku úplne to chrumkavé, že tá teplota tam urobí svoje, no. Tak krásny úvod. Vítajte, milí diváci, pri ďalšom stretnutí s Milankom. Už sme jedno mali. Takže ja vás vítam v červenom stane a pre tých, ktorí ešte nepoznáte môjho hostia, tak je to majster Milanko Zdvořilý. Ahoj, Milan. Ahoj, ahoj, zdravím vás. Majster zvuku, majster kovu a hudobník. Takže Milanko, spievajúca oceľ. Áno, spievajúca oceľ. Áno. Singing steel. Takže Jednoduchý názov. práve vlastne ste mohli počuť, alebo budete počuť v tej nahrávke, keď vlastne Milanko hral, že prečo? Pretože naozaj je to zázrak, je to oceľ, ktorá spieva. A práve to, keď ty hráš, tak to je úplne ako tečúci prúd vody. Vlastne ten zvuk prúdi. Tak podľa mňa začneme tým, že ten nástroj, aspoň pre mňa, je výnimočný v tom, že vlastne akoby aj pre nás bežných ľudí, že vlastne ho vedia oceniť hudobníci, ktorí sú vlastne profici, ktorí vlastne hrajú na ho, čo chytia do ruky, tak zahrajú. A zároveň aj vlastne takí obyčajní bežní ľudia, ktorí sa ešte len s tým zvukom zoznamujú. Zároveň je to nástroj, ktorý je vhodný do rodín, preto som vlastne aj Určite. ja tu. Pretože už jeden nástroj od Milanka máme a chceme si hrať spolu doma, či už s deťmi alebo my s Igorom, tak sme vlastne Deti ho milujú úplne. chceli sme ďalší nástroj, s ktorým by ladil a mohli by sme to ešte aj takto spolu zažiť. Takže. Zvuk nás doprovádza životom na každom kroku. Zvuky tvoria, zvuky... Zvukom sa môžeme uzdravovať, zvukom sa môžeme ničiť. To je také, aký tam dáme zámer, keď to žijeme srdcom, tak to ide, krásne sa to všetko pozvedáva a uzdravuje. Takže... To je vyslovene taký až meditačný nástroj. Je to naozaj, môžem z vlastných skúseností aj z odoziev od ľudí, čo už nástroj majú, tak je to naozaj veľmi krásna, úžasná, vibračná technológia tu. Jedna z vibračných technológií, ktorá tuto pozvedáva a uzdravuje, sprítomňuje. Áno, sprítomnenie. Presne za mňa to je ako, keď mám taký deň, že som vlastne v tých nejakých svojich zabehnutých veciach a cítim, že potrebujem z toho vypadnúť, že si potrebujem zvýšiť tú vibráciu, tak moje najčastejšie je, že rozmýšľam, že idem do lesa alebo vybehnem na dvor so psom k nášmu stromu, Lesy alebo super. chytím tento nástroj a si proste zazvučím, pretože presne to on dokáže. Sprítomňuje. Sprítomniť a vlastne ako zdvihnúť tú energiu, priniesie radosť a človek má proste pocit, no proste ten meditačný stav. V tej prítomnosti môžeme vidieť ten vzorec, nebo to, co, prečo nás to vyhodilo z tej rovnováhy, prečo sme sa niekam to, tak v tej prítomnosti sa to iba môže Prečo sme dieť. sa vychýlili, ale zároveň Presne. nás aj on vyladí. Áno, dá sa povedieť, hej, dá sa povedieť. Lebo on ťa vlastne nepúšťa hrať, keď ty nie si vyladený, lebo potom ti stále No. buď z toho vybehneš, alebo ti to proste neznie a tým, že ty sa potrebuješ presne pri tom nástroji dostať preč z hlavy. No, no, no. Podriadiť rozum srdcu. Tak, tak.
Aké to je pre teba, keď veď ty už ho už ako dlho to je, čo si ho vlastne dokázal sám vyrobiť? Akorát sme obdivovali, máš tu vystavený svoj prvý nástroj. Je tam prvý. Tak koľko je to od vtedy už? To môže byť koľko, mamko? 7-8 rokov? 7-8. A stále je to pre teba to, že ťa to baví? Lebo práve, práve v tej nahrávke, ktorú tam prilepíme, je, že si to zase posunul niekam. Áno, áno, baví ma to. Baví. Je to zároveň koničkom a zároveň z toho mám radosť, z toho tvorenia, a zároveň nám to prináša aj to takéto ohodnotenie, za ktoré tady môžeme fungovať v tejto realite. Finančne zatiaľ. Áno, ale že ako prichádza ten moment, že sa v ňom vieš zase ešte niekde posunúť, lebo vidím, že už niekde robíš ďalšiu vrstvu tých tónov, že pridávaš, že vlastne pracuješ s tou teplotou, že vlastne ty si tak hráš, alebo práve keď to vyrábaš, to prichádza to, že ešte inak sa dá. Keď to vyrábam, tak ja si u toho meditujem, a keď to vyrábam, tak aj zároveň mi chodia myšlienky, že kde by sa to dalo ešte vyšperkovať, kde by sa to dalo pozdvihnúť, kde by sa to dalo vyladiť úplne, aby to... A teraz som si začal hrať s teplotou, s teplotami v peci, a ten nástroj úplne to... Pro ženy znova poviem, že to je také chrumkavé, keď naozaj tá babúka sa to upečie, tak to je potom naozaj mňam. A to je v tej peci na určité hodiny, určité stupne, tak to má veľkú, veľkú odozvu v tom materiálu. A úplne som z toho tak vytešený. Že... Ako ono vlastne tie nástroje takto pre bežného človeka, alebo ktorý to prvý raz vidí, tak sa zdá, že vlastne vyzerajú všetky rovnako. Ale tým, že už som v nejakom čase v kontakte s ľuďmi aj viacerými, ktorí to majú, tak naozaj ten každý nástroj je úplne iný. Hej. A inak znie. Áno. A aj ľudia vlastne si to zvyknú chodiť meniť, že? Že nejaký čas hrajú na niečom a potom to chcú posunúť. Keď to ladenie... U tohto nástroja, čo je podstatné, je precítiť si to zoskupenie tých nôt. Keď s tým zoskupením nôt súznieme vnútorne, ladíme, tak je to super. Tak to je nástroj, ktorý prakticky to zoskupenie nôt nám veľmi pomáha. Nám. A ono, keď ten nástroj, to je niečo ako aj minerály, kamienky. Kamienok tiež príde do života, urobí svoju robotu, vyladí, pomôže, uzdraví, narovná, a on zase ze života nejak odíde. Zažil som na vlastné oči, že kamienok dokázal sám od seba prasknúť z tých energií, čo to proste neudrželo, tak normálne prasknú. A keď to niekomu rozprávate, že z ničoho nic proste položil na stôl a proste lup, skončil. Skončila jeho práca, on urobil svoju prácu, svoju robotu, a takto to je taký kolobeh, tak je to taká tá špirálka, a teď to je nástroj, že ľudia si ho kúpia, a sú veľmi šťastní, veľmi spokojení, a on ich ladí, on ich vyladiuje. A keď urobí svoju robotu, tak ich osloví iné ladenie. A prídu, starý sa doladí, ten sa posúva ďalej, a veľmi rádi si zoberú iné ladenie, ktoré v tú chvíľu s nimi je aktuálne. Taká tá aktualizácia. A proste je to krásne. To sa takto posúva. Je to tak. A presne, keď my sa stretneme babi, čo máme vlastne rôzne, tie nástroje, a proste nás baví si ťukať na tie ostatné a vlastne naciťovať, že je vlastne fakt úplne každý iný. Je to neveriteľné. Každý má inú to ladenie, každý má inú charakteristiku. Nie je to zlé, nie je to dobré, nie je to špatné, je iba iná tá charakteristika. A nie každý s každým ladí a súznie vnútorne. Takže tam na tom precítiť si to, a je to super. Vlastne tí ľudia, ktorí keď vidia, že to mám, a zvyknú mi buď písať, že čo je to za nástroj a tak, tak sa vlastne pýtajú, že ako sa na to hrá. A to je vlastne o tom, že je to intuitívny nástroj. Dá veľmi sa povedať, že to je intuitívny nástroj? Veľmi, veľmi, veľmi intuitívny. Muzikanti si na to nájdu svoje, bo tá postupnosť tých nôt tam je. Ono, tá postupnosť tam je schválne daná. Kebyže tá postupnosť tých nôt je, že to pôjde ako na klavíri, proste takto, tak ono, tá nota by tú druhú dokázala ovplyvniť, že by medzi sebou si rozprávali a nebudú čisté. Tak ono, zároveň aj tá postupnosť je preto, aby aj obidve hemisféry fungovali, takže jak obidve ruky fungujú. Že to je, že to je takto cikcakovo, jak sa dá povedieť. No a tým zároveň aj to. A intuitívne, úplne veľmi, veľmi intuitívne. Tam
jsou některé ladiny, které je dobré vidět tu hudebnou teorii, protože nie každá nota s každou je kamarád. Že tam tu disharmoniu je počuť. Takový to molové, takový to... ako bych to povedal, aby se to... No, nekamarádia spolu, jako magnety plus minus. Tak, mm-hmm. že prostě... že to jde počuť, že prostě to neladí k sebe. Tak některé ladenia jsou také, ale muzikanti, oni si v tom vedia chodit, keďže vedia, aká nota je, ako na klavíri, tak prostě si v tom vedia chodit. A jsou ladenia velmi jednoduché, snadno hratelné, krásné, které opravdu intuitivně a nič nepokazíte. Uh-huh. Vůbec nič, to si prostě můžeš hrajkat, ako hraješ a furt to ladí, furt to znie krásně. Přesně, ako si povedal, že hrať sa s tým. Ano. Že proste to objavovať, že tu ťuchnem, tak ťuchnem a zrazu tak, človek tak. Len zistí, že už vlastne nad tým nerozmýšľa a že plíne v tom a to tak, je tak. Potom tá meditácia. Áno, a je to krásne. No a samozrejme, že to milujú aj deti. Pretože... Veľmi, veľmi. S festivalov tu máme také nádherné skúsenosti. Náš stánok, on je oranžový, ale tie deti, keď sa na to hrá, tak ono to naozaj, tie deti, nejen deti, ľudí, on ten zvuk ich priťahuje, podvedome vnútorne ich priťahuje ten zvuk. A tie deti, oni ako sú prirodzené a neriešia nejaké toto, tak oni úplne, to je ako keby, že a idú a hrajú a nepýtajú sa. A to je nádherné ich pozorovať. A veľakrát sa nám stalo, že rodičia tí deti nemohli dostať z našeho stánku, tak to je také, že tu ich nájdete, bežkajte si popozerať po stánkoch a tu ich nájdete, nebojte sa o ne. Takže aj boli vďační, že mohli byť sami, že mali na to čas. Tak aj deti to majú veľmi rádi, veľmi v obľúbe. Vy fungujete, volete práve po festivaloch, chodíte s celou rodinkou. Na niektoré festivaly chodíme, áno. Uh-huh. A chodíte aj do Čiech niekedy. Aj do Čiech, hej. Čiže vlastne ľudkovia si to môžu vyskúšať aj áno, naživo. Na mieste. Ale to som chcela povedať, že je dobré, keď si niekto chce ten nástroj objednať, že môže si ho prísť aj sem vybrať. Aj čiže vybrať, vyskúšať, možnosť. Áno. Uh-huh. Vybrať, vyskúšať a keď není skladom zrovna, tak tam je určitá doba čakacia. A je to lepšie, keď si vyskúša, môže si to precítiť a môžeme s ním nájsť to ladenie, ktoré s ním vnútorne súzne. Uh-huh. Což je super. Čo je super. Áno. A hlavne, že ty vlastne prepojíš človeka s tým nástrojom, lebo je to aj super zažiť osobne toho majstra. A vlastne, keď ako ja som mohla počuť teba zahrať na ten nástroj, tak mi to potom išlo tak ako keby ľahšie sa s ním prepojiť. Ďakujeme. No, ale zase je možno samozrejme, aj keď človek nemôže prísť predsa, tak viete to aj poslať, hej, že áno, normálne, keď áno, to objedne. E-mailom posielam videa, kde najprv sa pár otázkami zistím, ktorým smerom sa vydať a podľa toho pošlem videa, kde si môžu to ladenie precítiť, uh-huh. nacítiť si a pak sa to nejak tak určí. Čiže aj tak komunikujete áno, pred jasné. výberom každého uh-huh. nástroja, no lebo toto je tak áno, špecifická áno. vec. Že... Je veľmi špecifická, hej. Ja už som počula viacej, že ženy to kupujú svojim mužom na okrúhle narodeniny a je to ako dosť úspešný darček, pretože veľa z tých mužov to ešte ani nevidelo. Teraz no. zrazu uvidia, priletí také UFO a si hovoria, že čo s tým a zrazu zistia, že jak to vyzerá netradične a ako keby, že zloží to, tak je to zrazu niečo, k čomu sa fakt dá akože dostať. Že človek vie proste na to zahrať. Pre veľa ľudí to je stále novinka. Vôbec to nevideli. A tento nástroj si spomínala, že to kupujú že mužom ako darček. Áno, setkali sme sa s tým už párka, že naozaj povedali na rovinu, mám to darček k narozeninám. A tie muži, tie odozvy, oni zjemňujú svoje energie. Je to úžasné, že tam není taká tá mužská dynamičnosť, ale více menej tá mužská láska. Uh-huh. A je to super, že to tam je, že to naozaj to zjemňuje a to tvorenie je pak úplne inačie. Mm-hmm. Ja verím tomu, že tento nástroj otvára aj srdce, pretože áno. práve skrz to napojenie a cez tú intuíciu a že človek vlastne sa tak áno. otvára mm-hmm. tomu plynutiu, tak vlastne ako zostupuje z tej hlavy vlastne do toho srdca, do toho cítenia, vnímania. Lebo toto sa nedá hlavou na toto. No, nedá. I muziku, keď muzikant robí muziku, tak to robí srdcom, pretože ho to baví.
Hudba spája ľudí, hudba, to je zvuk. A tam tiež, keď robíš muziku, tak si s tým hráš, baví ťa to. Nerobíš to, pretože musíš. A je to krásne. Je to čarovný nástroj, ja si myslím, pre túto dobu. A hlavne väčšina z nás prišla na to, že je čas sa navraciať už k malovaniu, k spievaniu, tvoriť. A k hraniu. Tvoriť, presne. Tvoriť. A toto je... A srdcom. Tak, a toto je nástroj, ktorý práve nás aj zablokovaných, ktorí tam máme niečo, že ja proste neviem hrať na nič, tak nám to dáva tie možnosti a nádherne sa pri tom zvučí. To znamená, že ešte aj kto nevie spievať, alebo kto začína. Otvára krásne. Takže môže toto človek zvučať a nemusí mať pesničky so slovami. No. A vnútorne si spieva. Už sa nám stalo, že prišiel človíček a že nástroj, ako zvuky nádherné, ale že, jak si spomínala, tie programy. Neviem, neumím. A niekedy tam bolo aj také, že vôbec neviem, či si ho mám kúpiť a také, proste také tie zákazy, tie bloky. A tam je úžasné na tomto pozorovať, keď s tým nástrojom k ním takto pristúpim, ukážem, naozaj ukážem, ako, tak tí ľudia začínajú zjemňovať a tam strácajú úplne pojem o čase, což je super, pretože sa neprehrabkávajú v tých programoch. A sú sprítomňa sa a za chvíľku ich to začne baviť, že a úplne menia, ale on je naozaj krásny a s tým zvukom a začínajú sa kamarádiť. U niektorých to trvá dlhšie s tým tam vydať ten zvuk, ten tón, pretože ten prštek na tom nesmie ostať, tak pre niektorých záleží podľa práce, čo robkajú, akú činnosť, tak tie svalečky sú trošku stuhnuté, ale to vôbec nevadí. Ono sa to za chvíľku rozcvičí a ten nástroj si to vyladí hlavne toho človeka, takže to je super. Nástroj. Ako sa presne volá tento nástroj tvoj? Nástroj? Ako tento, čo vyrábame, to je singing steel, bo ja mám rád veľmi jednoduché veci. V jednom duchu sa deje všetko a jednoduché veci mi pripadnú snadné, nie je zložité. Uh-huh. A ľudia, taký celosvetový názov veľmi známy je hand pen, ako ručná pánev. Hand ako ruka, pen ako pánvička. Takže hand pen, alebo ľudia to aj sound sculpture, ako souhrn zvuku, sound sculpture, nebo pánvička, UFO. Uh-huh. Ale veľmi častý je hand pen. Uh-huh. Veľmi častý je hand pen. Ak by ste sa chceli dozvedieť viacej ako Milankovú celú cestu a ako vlastne k tomu nástroju prišiel a koľko vyhodených pánvičiek bolo pred dielňou. To letecký deň. Tak si môžete pozrieť ten starší červený stan a tam vlastne zistíte, že ako sa to vlastne celé udialo, akože bola to makačka, že teraz už je to o tom, že si to Milan užíva a už to vlastne vycipkávaš, ale že kým ako... Zmyslieť si, že ja toto stvorím, to ti nejaký kamarát neprinesol domov, že ste na to hrali a ty sa ako do toho pustil. To videl úplne poprvé a tam to tak vnútorne oslovilo, že to vo mne zanechalo stopu a pak keď som premýšľal, čo budem robiť, čo budem tvoriť, čo ma bude baviť zároveň a zároveň aj koničkom a tak ďalej a tak ďalej. A toto ako keby, že z neba takto prišlo, že toto. Dobre. Takže to bolo úplne od nuly. Čistý, takýto kulatý stúl a bol spln, dala sa sviečka, čajík a od srdca jasne vyslovený zámer. Uh-huh. A šiel si do toho a potom áno, stremhlav, úplne, že... Akože ono sa to aj podarilo, ten zámer, ale trebalo to aj odmakať. Chvíľko to trvalo, ale to ako keďže nevieš plávať a skočíš do vody. Ale ty si musel už byť aspoň trošku zručný a niečo predtým robiť tak rukami. Tak ručnú robotku, hej, ja som kedysi, neviem, vyrezával, ale aj s kovom som pracoval, takže
aj tie školy, čo som chodil do škol, takže tam to je. Že si bol vždy akoby remeselník, že si vedel tými rukami. Hej, hej. A bol si aj hudobník predtým? Nie, nebol, bo ve škole mi zasazovali programy učitele typu Milane Zdvořilý, ty jenom otvírej ústa, ty běž dozadu, ty to tu kazíš, ty antitalent a takové ty hrubé programy, s kterými já jsem potom vyrástal. A já jsem k tím nástrojům potom měl taky, a i k hudbě, taky zvláštní úhol pohledu. Ale to bylo čistě... No, takže ale, to začalo to všetko tým, že som ten na... A aj začalo aj objavování. Ja som nevedel do tej doby ohledne nôt nič o muzike, nič. Prázdny papier, úplne totálne má prázdny papier. Uh-huh. A to díky tomuto, že ja som prešiel v škole hudobnú výchovu, mi dala čtvorku len preto, abych tam neostal v jej triede. Že mne pustila mi vyššie. Ale ja za to nemôžem. No, ale práve preto je to také uveriteľné, že naozaj my, čo máme to podobne, že vlastne ty si tú cestu prešlapal s tým nástrojom a preto nás priťahuješ. Úplne od nulité, no. Ktorý nás prevedieš vlastne k tomu, že môžeme aj my. Môžete, môže každý. Je to môže krásne. Každý. Je to sila toho príbehu vlastne. Robiť čokoľvek, ten príbeh je naozaj taký hutný a naozaj sám sebou môžeš inšpirovať. Môžeš ukazovať, že to ide, že tá cesta je, že to ide, že to nie je složité. Iba tomu nebrániť tomu procesu v tej ceste. Uh-huh. Nestať hlavou, ísť srdcom a ide to. Niekedy to trvá dlhšie, niekedy to fakt naozaj to sa tak rýchlo spustí, že až sám ten človek potom pozerá, že toto vzniká a užívá si to. Užívá. Uh-huh. A je to o tom radovať sa, tým tvorením sa radovať, že niečo tvorím. Radovať sa tým. To je ono, to je ono. Presne tak. Milanko, ja sa ťa ešte chcem spýtať, keby si mohol porozprávať o tom, že ako ty vnímaš túto dobu, že čo sa podľa teba deje teraz v ľudstvu? Obrovská transformácia. V každom z nás. V každom z nás. I ja osobne môžem povedať, že mám dny, kedy to je tak. Čistíme sa, prepúšťame, odblokovávame staré programy a hlavne nastolujeme zpátky tú sebeúctu, sebelásku na prvom mieste. Pretože to je základ vo všetkom. Sebeúcta, sebeláska. A keď toto máme v sebe, už, že aha, tak nemáme prečo komukoliv ubližovať. Tam nie je vôbec dôvod, nie je nič. To ubližovanie prakticky je to, že nemá človek spracované určité programy, určité zážitky, určité postoje životné a tak ďalej. Preto tí ľudia potom ubližujú. Pretože prakticky oni, ako keby, že to je kompenzácia tej bolesti. A tak to vnímam. Možno to je inakšie, ale ja to takto vnímam, že to je správne, že každý má si zamiesť pred svým prahom a neriešiť, čo sa svetovo deje, pretože prakticky, keď si to sami v sobe srovnáme si to v hlave, tak svet sa začne meniť. Takže tam to od nie nás. Je. Presne tak. Tam to nie je ten postoj, že musím proti niečomu bojovať, ale nie. Čo sa možno chce od nás, je popracuj sám na sobě, prečisti, prepusti, pretransformuj, odblokuj a tým vnútorným postojom, to sa potom takto krásne preklopí a zmení sa to. A tým vnútorným postojom, ktorým zaujmeme, to je tá sebeúcta, sebeláska, to už pak samo ide ruka v ruke. To takto ide spolu. A tam už to potom ide automaticky. No a samozrejme úcta k tvorcu tohto všeho celého. Tam to je základ. A tak, no. Ako ty udržiavaš spojenie so zdrojom alebo so stvoriteľom? Vďačnosťou. Uh-huh. Vďačnosťou. A je to tak, že ju cítiš, alebo aj sa zvykneš akoby modliť, alebo zvykneš... Áno. Modlitba mi prípadne záleží, čo modlitba môže byť i vyslovené slovo, jakékoliv prakticky. Takže keď niekoho, teďka to poviem na rovinu, pošliš do prdele, je to tiež modlitba, ale obrácenom smeru, že proste mu ubližuje. A takže modlitba, záleží, ako sa na to pozeráme. Ja modlitbu,
Ja neviem, mám k tomu taký iný vztah, že je-li jeden zdroj, z ktorého všetko vychádza a všetko sa zpátky vracia, kto je ten, čo sa musí modliť, aby niečoho mal dosiahnuť. Takže ja to beriem tak, že sám sobie ja nemám potrebu sa modliť v tom úhlu pohľadu a cítení tej jednoty. Ja sa nemám prečo sám sobie modliť. Ale vnútorným postojom, prejavenou úctu k tomu tvorcu, že máme možnosť ten život zažívať, máme možnosť v tom živote naberať skúsenosti, naberať zážitky, ako kebyže výlet, ktorý nás obohacuje. A takže mám k tomu taký iný uhol pohľadu ako niektorí, že musí sa človek modliť alebo niečo také. Ja to neberiem ako nutnosť. Keď niekto cíti, že chce vysloviť niečo, čo kebyže pomáha alebo tak, aj o schnilom rajčeti, keď to rajče si budeš o ňom myslieť, že je špatné, že je schnité, že ti môže ublížiť, tak ti ublíži. To je práve tá sila tej myšlenky, tej mysle, že podriadiť rozum, podriadiť srdcu. A tam není pak nad čím premýšľať. Jako modlitba je krásna, ale ten vnútorný pocit s tou vďačností tomu tvorci dovnútra, bo vonku ho nenájdeme, iba v každom z nás, takto, jak sa stretávame, ho môžeme vidieť k sebe samých, tak ako prejav úcty beriem také prejav úcty a vďačnosti. Mm-hmm. S tým. Ja som sa ťa preto pýtala, že ako, lebo vlastne z teba cítiť, alebo neviem, či to zvykneš spomínať, alebo z teba vnímam, že vnímaš ten zdroj, že vlastne vzťah k nemu. Aj. Lebo nie ako každý nejako duchovne žijeme, alebo má nejaké tie svoje, akým spôsobom ten duchovný život žije. A ja napríklad mám vzťah k Stvoriteľovi, vnímam ho a ako keby si ho nejakým spôsobom prežívam, mení sa, ale každopádne to cítim veľmi silno v srdci. To je ono. Som vlastne cítila ako by aj z teba, že ty to máš tam, proste toho Boha. Ďakujem. A ten vzťah s ním. Tak som vlastne iba chcela vedieť, že ako to vlastne preciťuješ a vnímaš. Tak toto vnímam. Mhm. A nebolo to vždy, pretože ako malý, čo som si prežíval, tak ja som si prežíval také stavy, také programy a utrpenie, môžeš povedieť, že sa to vo mne ako keby, že zablokovalo, lebo niečo také. A pak som si išiel životom tak ako keby, že nie do vetru, ale nebola tam taká tá hĺbka, ako keby, že také tie korene. Mm-hmm. A to pak začalo sa otvárať a spoznávať spätne, že kto som, odkiaľ a tak ďalej. Až v Londýne, keď som tam pracoval, som tam bol, tak tam sa začali so mnou diať veci, ktoré som zo začiatku vôbec nechápal. A to bolo tými blokami, že ako keby, že kebyže dáš, ja neviem, otvoríš krabicu a také v úžasu, ale s tým nespracovaným egom a s tým nespracovaným postojom k životu a hlavne k tomu tvorcu, k tomu božstvu, tak tam som více menej ubližoval, než abych tú vďačnosťou prejavoval. Čo si myslel, že si osvietený? Alebo ako to myslíš? Že ti otvorilo osvietený vedomie a že ešte tam bolo to ego? Hej, lebo niekedy stretávam, ja som si myslel, že som, vieš, že som majster sveta. Áno. Áno, to tak bolo, bo ja som si to naozaj, ja sa nestydím povedať pravdu, pretože to tak bolo. Ja som si precházal sračky, ale tie postoje a tak ďalej, to mi tvarovalo, proste ten život ma tak tvaroval a ten postoj taký byl. A takže ja sa za to nestydím tú pravdu povedieť. Bo iba sám sebou dokážeš inšpirovať. A keď dokážeš povedieť tú pravdu,
Nemáš čo skrývať. Tam nie je čo skrývať. Krabička niekde, počkej, toto nebudem povedať, aby nevyzeral zle. Ne, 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 ne. Tam to bolo. Hej, ja som si myslel o sobe, že som majster sveta. Že všetko viem. Bo sa začali otvárať veci a tak ďalej. A pritom to bola iba škulinka. Jak sa říká, svetlo si vždycky nájde mezierku, kudy to presvietí tú tmu. A ona proste sa, naskytla sa škulinka a v tej škulinke ja som si myslel, do jaký som majster. A ubližoval som si. Nie len sebe, ale proste som vysielal nepochopením, neporozumením. Som vysielal ľuďom do okolí, ale hlavne i zdrojov som tam, odtamta šla láska. A ja som vysielal vztek a nenávist. Z nespracovaného traumatu, z nespracovaných vzorcov, tým, kde som vyrústal, čím som prechádzal, tak som tam vysielal nenávist a nepekné energie. A ono sa to všetko sa to iba proste ako keby, že od steny odrazí. A pak som začal musieť pracovať sám na sobie. Potom si začal rozmýšľať, že prečo no, sa vlastne prečo mi toto, prečo sa mi toto deje, prečo mi toto bolí, prečo sa mi toto v telo stalo, prečo toto a toto a toto a toto. To všetko sú následky a toho. A vtedy si to začal rozpúšťať. A vtedy sa to začal rozpúšťať a rozpúšťam a som veľmi vďačný. Takže sa to preklopilo spátky do tej vďačnosti. Ne nenávisti, nenávist. Nenávist k samému sebe. Za to, čo som prešiel alebo vytvoril. Ne, tam sa to prekulilo k tomu, mám sa rád. A s vďačnosti a s úctou pozerať dovnútra, zpátky, odkaď prichádzame, kto nám to telo púčil, prakticky môžeme povedieť. Tak s vďačnosťou a s úctou na to pozerať. A ja som taký nebol. Ja som to bolo ako nejaký kelt, ktorému zablokuješ vrchnú čakru a myslí si, že proste všetko musí na silu a niekto príde a hnedka v ňom vidí nepriateľa, ktorý mu ide ublížiť. Ja som si týmto prešiel a neprajem to nikomu, ale som vďačný a ďakujem, pretože vidím tú hĺbku toho, čo to dokáže. A som veľmi vďačný, že tam sa dosáhlo toho porozumnení, čo to robí. Že tam tudy cesta nevedie. Že to je čistá deštrukcia. To je zároveň, presne keď sme v tom vzorci, všetci sme s tým prešli akoby tyrana obeť, kde sme aj tyran a potom sme obeťou tých svojich vlastných dôsledkov. Tak. A asi to kľúčové je, že prestať vidieť tých ostatných za to, čo sa nám deje a začať si to v sebe robiť poriadok, že? Presne tak. Som dať tie bríličky z tejto hry tyran obeť a pak prakticky nevidíme v tých ostatných, čo robia. Bo zdroj, keď sa pýtaš, tak on ti pošle. Takže keď sa postavíš do role obete, tak ti pošle tyrana. Aby si zistil, v čem si, čo robíš. Aby si zistil, aká je tvoja sebaúcta, sebaláska. Možno to je ináč, ale takto to vnímam. Tak to vnímame asi viacerí, si myslím. Hej. Ja ti ďakujem za nahliadnutie do mužskej cesty. Pretože mužom sa akoby ťažšie zdieľa aj vlastne o pocitoch. A ja si myslím, že veľmi potrebujeme mužské vzory a potrebujeme počuť, ako tí muži tým prechádzali a ako sa práve s tou transformáciou vysporiadavali. A ono to naozaj častokrát bolo ťažké a bolestivé. To je asi jedno, či sme muž alebo žena. Ale nikto akože nepadol hotový a myslím si, že ani nikto nie sme hotoví. Nikto sa neprišiel svety. Takže je to fakt o tej ceste. No. Ako si povedal. Nebáť sa o tom rozprávať. Nebáť sa o tom rozprávať, komunikovať. Že keď sa niečo deje, sa potkajú, alebo niečo sa rieši. Nebáť sa o sebe rozprávať. Tú pravdu, ako to bolo. V tej pravde my ten vzorec môžeme nájsť. Môžeme ho vidieť. On tam vyvstane, ho môžeme vidieť. A ne keďže to skováme do krabičky a akože dobrý, toto skriem. To osvietenie na týchto chalanoch, ktorí nemajú rodinu, nepoznali rodinný život, tak tam velice brzo spadne tá svetožiara, keď
do toho vstúpia a potom teprve začínajú vnímať ten priestor v sebe, kde je potreba ešte zamiesť, upratať, prečistiť, odblokovať. Takže... Ako ono, deti sú veľkí otvárači, konzeriev, áno, sa aktivujú, áno, tie všetky, áno, karmy a ťažoby rodov. Áno. A že vieme byť osvietení, kým sme sami za seba, ale ako ja si myslím, že to ide aj s tou láskou, hej? Že človeku sa narodí to bábetko, to je jedno, či je to otec alebo matka, asi presne 5 sekúnd šťastný, kým ti nedojde to celé, že čo držíš v ruke a že aké je to krehké a že sa zrazu začnú presne priamo umerne otvárať tie strachy a tie, tá zodpovednosť. Nebeský, kosmický otec, kosmická matka, tam sú tie energie a to proste je rodina. A tam tie základy majú byť oprášené, tie korene, aby to patrí k tej sebeúcte, k sebeláske. A tam nemá potom, nemá proti komu, kto bojovať, alebo niečo také. Tam už je potom čisté zdieľanie od srdca v radosti to, čo tvoríme. To, čo neubližuje. Takže k tomu tá rodina je obrovský, obrovský prínos pre každého. Každého. Tam v rodine sa prakticky pozná, keď sa dvaja stretnú, tak v prvej chvíli to medzi tými páry jiskry, bo tam ako magnet proste sa priťahujú pre niečo. A keď sa to, ako to bolo teď, poviem rozprávať, to, čo budem rozprávať, tak to je váš príbeh. Presne tak. Takže to bolo, to sa stretnú a to naozaj to iskrí a po takým tom neochladnutí, to tam je, tá láska, všetko to tam je, ale pomaličky začínajú sa ukazovať také presne tie nespracované veci, tie tieňe, ktoré sme také ako keby, že do tej škatulky skovali si a řekli, ne, to nikomu neukážu, ono to neprejde. Takže všetko sa odblokováva, čistí. A potom začne hra zrkadiel. Aby sa to ukázalo, to, čo je potrebné vidieť, ten program, tak proste prídu zrkadla. A keď to v nás rezonuje tak, že nás to série, tak prišlo zrkadlo. Tak prišlo zrkadlo a netreba to haniť, netreba sa vstekať, nebo nadávať na to, nebo to odsudzovať, nebo niečo, ale zapátrať, čeho vo mne sa to dotklo, že ma to z tej rovnováhy vyviedlo. Z tej prítomnosti. To, ten program to takto vyťahol. A tieto veci takto rušíme. A ľudia sa trebárs rozvádzajú, pretože neustoja svoje zrkadla. Uh-huh. Neustoja svoje tiene. Áno, lebo idú do toho, že oni sú takí a nejdú do toho, že čo mi to ukazuje. No jasne. To si ty a to sa ma netýka a ja už s tebou žiť nebudem a tak ďalej. A to bolo i u mňa. Ja proste to tam tejto žene je obrovská úcta a poklona, pretože ustáť moje tienie nemuselo byť zrovna asi pre ňu ľahšie. To fú. A ja som obrovský vďačný. A nielen raz som jej to povedal do očí, od srdca, že obrovský ďakujem. Pretože toto zrkadlo ti odíde, príde ti iné zrkadlo. Toho sa nezbaví. Zas ti bude ukazovať len presne to tvoje. Presne tak. Príde v inom šate, ktoré ťa ohúri chvíľku a je všetko úžasné, všetko vesmír je zas krásny a zase a najednou šup a zrkadlo. A postaviť sa tomu čelom a neodsudzovať to. Pátrať v sebe. Zametať si pred tým svojim domčekom, pred vlastným prahom. Neodsudzovať prahy ostatných. Nerozprávať o tom, že sú špatné, sú zlé, sú dobré. Nie, vôbec nekomentovať. Nie je to potrebné. Iba sa pozerať a vnímať. Vnímať. A v Londýne, ako som rozprával, že tam proste ako keby, že krabička sa otvorí a začal som vnímať veci a začí sa mi diať veci a tak ďalej a mistr sveta a td. Tak ako tam to bylo z jednej strany mne to veľmi mrzelo. Pretože když som pak zistil, že som ubližoval, tak mi pak aj tekli slzy, pretože to bolo zbytočné. A ja by sa nevidel. Takže ja som obrovsky vďačný nie jednému, čo mi mohli
pomohli ukázať mne sama. No ale čo ti vlastne začalo otvárať to srdce? Lebo ja veľa ľudí vnímam, že keď napríklad sú v takej fáze, že hovoríš o láske alebo hovoríš o Bohu a pre nich je to ako rozprávky. Mm-hmm. Čo nejaký Boh, to je proste niečo... Počul som o tom v kostole, to je úplne sračka, hej, a nejaká láska, čo, aká láska, hej, lebo to nevedia precítiť, tým pádom ako keby to v ich svete to neexistuje, hej. Čiže to som vlastne pochopila, že človek až keď otvorí srdce, tak začne to ako keby preciťovať a vtedy to už nie je o to, že verí, to o tom, že on to cíti, on to vie, čo je láska, vie, čo je ten Boh. Ano. Čiže čo bol vlastne moment toho, že si začal cítiť? To, že som začal cítiť, prišla zmena také, taká ako keby, že souhra událostí, ktorými som pretiekal a ja som tým událostiam nedával nejak veľkú váhu. V dnešnej dobe to môžeme tomu povedieť, že to, plynutie... Synchronicity sa začali diať, presne, ďakujem. Tak sa, a ja som nevedel tehdy, čo to vôbec je. Tak som v tom takto plul ako rieka, až v jednu chvíli sa otvorilo srdce, môžeme nazvať takto, a ja som sa obrátil donútra s obrovskou vďačnosti a s takou láskou spátky, spätne k zdroji, spätne domu, spätne k tvorcu. To bolo ten pocit, nejde popísať. Ono môžeš zažiť, môžeš tomu dať veľa nálepov, proste krásny, nádherný, úžasný, prekrásny, ale nikdy to nepopíše, ten stav, ktorý zažívaš. A potom sa začali ďať ešte úplne také veci, že som nechápal a v tom som začal tie tienie a nespracované data, som prakticky začal ubližovať. Lebo som si myslel, aj som si precítoval, myslel, že to tak má byť. A ono to tak nemalo byť. Čiže po tom otvorení srdca začala vychádzať tá bolesť, akoby. Áno, áno. Mm-hmm. Tí zranenia. Áno, ono, presne tak. To zranenie a tam mm-hmm. bola obrovská jazva z detstva, obrovská jazva v tej dôvere. Mm-hmm. Kde som naozaj, ako dieťa, som vedel a tak to tam bolo tak sklamané a tak obrovská jazva. A to sa obrátilo a v Londýne ja som v tomto dianí mne priťahovala a ja som sa tam učil anglicky. Ja som nevedel anglicky, ja som proste išiel a skočil som do toho. A tam som sa učil. Mne učila ulica. A ja som si spieval pesničku Show me the way, where I've been wrong. Ukáž mi cestu, kde chybujem. Ktorá je chybná, ktorá nie je správna. To spieva jedna spievačka a mne tá píseň byla tak blízka a ja som si furt spieval dookola, ako keby, že vysielam zdroju signál, ukáž mi, toto mi ukáž, abych vedel, kde chybujem, kde nevedie cesta, kde je slepá ulička. A ja som potom som si zistil, až keďže sa začali tieto veci diať, čo tá pieseň obsahuje za slova. Mm. A pak mi to takto začalo docvakávať, že milá. No. Takže to bolo takto, no. A to srdce do uzdravování a to otváranie a do uzdravovanie je znova tady obrovské díky tejto žene. Takže tam rodina, žena, rodina, deti. Áno, žena, rodina, deti. Tam úplne ináč, ako keby, že sa ustáliš, ako keby, že sa z toho rozbúreného mora sa pristaneš do prístavu. A ako keby, že do tej prítomnosti a tam môžeš v tej prítomnosti douzdravovávať veškeré tieto veci. A že ťa milovali a príjmali aj s tým tieňom proste. I keďže som bol koľkokrát hnusný, naozaj hnusný, pretože tam tie bolesti a tie programy, tie tiene, to tam ešte fungovalo. Takže ja som sa veľakrát aj deťom, som sa k ním sadnul, klaknul a poďakoval som, že som videl niečo, čo mne samotnému ublížilo a že proste mi to nevadí, ale omluvil som sa za mé konanie, za to, že som nemal spracované ja niečo v sebe. Takže s týmto deti vyrastajú o tom, že neodsudzovať ostatných, ale pozrieť sa na seba, do seba, čo robím.
ako sa správam, ako konám. Kde je tá nerovnováha, keďže sa tam niečo objaví. A vedieť pripustiť tú chybu a vedieť povedať, že presne áno, toto tak. Som bol, nevedel presne som tak. Inak, ale teraz to už vidím a môžem... Uznať tú chybu. Uh-huh. Uznať tú chybu. Tu v dielne som si toľko naplakal, keď som začal pozerať spätne k tomu zdroju, spätne k tomu vnútru, k tomu svetlu, čo som nastváral. Tou bolesťou, tým nespracovaním, čo som nastváral. A čo sa mi aj proste s telom kvôli tomu, to sa začalo pak odzrkadľovať na tele. Bo na tej fyzickej stránke potom to uvidíme. Tá nemoc, ona nepríde len tak, že tu nezveš. Ale zveme to k sebe práve týmito nerovnováhami, týmito konaniami, týmito... Že... Keď už nevie, ako nám to zdroj ukázať, tak to cez telo väčšinou počuje. Dobre, keď to nechceš pochopiť, Milan, takto, tak to príde takto. Tak proste, teď som veľmi vďačný a ďakujem, že bolo videné, bolo precítené a teď čiste iba vďačnosť a každý namiesto odsudzovania sebe samého, pretože ten zdroj nikto neodsúdi. Ja som myslel, že... Zdroj nikoho neodsúdi. Ne. On iba ukáže to spätne, to vyžiarí, že kde tá nerovnováha je. Kde ešte to smítko v tej krabičke, co si skovávame. Vyčistiť. Takže tam to nejde skryť. A ja ďakujem, som vďačný. Ty máš aj nádhernú sochu, ktorú si vyrezal a ona je v podstate o otváraní srdca, takže ju vlastne pridám a natočím. Ďakujeme. A je to vlastne presne o tom otvoriť to srdce a začať cítiť. Áno, to čo hľadáme je v nás vnútri, v každom z nás. V každom z nás. Keď uprednostníme niekoho iného názor, tak už sa začneme viesť a on nás prakticky ako keby že vedie a my sa vezieme. Ale keď tam se nastolí tá vděčnost, sebeúcta, sebeláska a ten pohled zpětně, zpátky k tomu zdroju, tak my nepotřebujeme nikoho viesť a nepotřebujeme být vedení. My iba tvoríme v láske, tvoríme z vděčnosti, tvoríme v tej úctě a radujeme sa z toho. Pak to jde úplně ináč. Úplně ináč. Celé sa to ináč roztočí. A ta socha, to bylo krásné, keď som ju vyrezával, tak mi najprv prišla myšlienka. Ako tým ľuďom to povedieť. A ja som bol v saune a znova pripomeniem, že sedel som tam sám v preplneném kupé v saune, že bola úplne narvaná sauna a ja som si tam sadkal sám a proste som iba bol sám so sebou. Bo ja som tam ten zámer dal. Chcem tam byť iba sám so sebou a iba proste. Tak som si sadkal a teď som tú myšlienku zmotniť, ktorá by mohla pomôcť otvoriť oči, otvoriť to srdco, napovedieť. A teď som toto. A pak úplne, a to je tá predstavivosť, je úžasný nástroj, máme ho každý. A bráni nám k tomu iba niektoré programy. Čo si dokážeš predstaviť, to sa dokáže zmotniť a stvoriť. Takže tá predstavivosť je úžasná. A táto socha, tak to bolo, to tam sadkám a teď sa to tam tak začalo krásne modulovať. A nechcel som tam hlavu, nechcel som tam nohy, ruky, nič, aby to nebolo nejaké niečo, niekto, ale čiste iba ako názorovo, ale aby to veľmi povedelo. A teď tá socha sa objavila, to torzo sa objavilo v takovém úplne, akoby, že v zlatom svetle. A ja som tam také mi tekli slzy a som poďakoval za to, že tú myšlienku som takto dokázal. Mi to bolo ukázané týmto. A pak to šlo veľmi rýchlo. To bolo... A to potom človek to nerieši čas, nerieši, ako to ide, tá hrubá práca a tak dále, že to je ťažké. Neboli ho tvorí. A s radosťou. A to potom vznikajú veci. To je nádherné. Není tam taký ten otrokársky systém, že musím robiť preto, abych jako tu mohol existovať. To je ten starý systém, ktorý sa mení, sa preklápa do toho, do tej tvorenie z vďačnosti, tvorenie, vzdielanie tej vďačnosti a radosti jeden s druhým. Že sa nebojujeme medzi sebou, ale zdieľame tú radosť, zdieľame múdrosť. Zdieľame. A o tom to je. A vyšla táto socha to bolo během chvíľky. Tá socha bola fakt během chvíľky tu na svete úplne šup. A ja som pak také na tom zrnkom čaje, také som u toho sadkal úplne, že
A som na to sám pozeral, že to čo je? A to samé, a to je ono, to sú tie tvorenia, že nepremýšľame nad tým toľko, ale necháme to cez to srdce tvoriť. Ako keby, že tento obraz, to bol úplne prvý, čo som maloval, a ja som nevedel, mne sa iba pýtalo niečo namalovať. A ja som nevedel čo. A tak som zobral to plátno a takto som si prichystal farbičky a srovnal som si to ako ja neviem kto, proste stôl. A pak sa to stejne rozházalo podľa seba a sadkal som si a začal som tvoriť, začal som malovať. Najprv som sa snažil akože, no dobre, tak teda čo namalujem? A riešil som také, že neviem. A tak som chvíľku sadkal a pak prišlo také ako keby, že prázdno, ale ono neprišlo prázdno. Ono sa iba tie programy toho takového toho, že musím niečo, lebo chcem, tak to takto išlo bokom a prišlo takéto prázdno, v ktorom sa to začalo tvoriť. A ja som, pozeral som sa na to, takže ja som sa pozeral, ako, ja som nevedel, aký tak bude vopred. Ja proste iba som sa pozeral na tú hru toho štetce a tej farby na tom plátne a keď sa urobila posledná bodka, si ten pocit pamätám, urobila sa posledná bodka a v tú chvíli bolo také, že som sa od toho takhle a to čo je? A to je ono, to je to tvorenie srdcom. Nerozmýšľanie nad tým, že abych niekoho zaujal a bol zaujímavý, to sa iba ego snaží byť niečím, čím človek, nebo to, čím nie ste. To je iba hra ega. A toto je, to je čisté takéto detinské, ako keby dieťa. Detinské hranie, tvorenie. A pritom je to naopak. Pritom sa toto tvári, že je to detské a detinské a je to presne to je naopak. No. To je tá skutočná tvorba, keď vypneme to hodnotenie tej hlavy. Ego chce byť dôležité. To ne, ako, ne, ďakujem. To ono ukáže, ego môžeš brať z jednej strany ako výborný nástroj, ktorý ti ukazuje, kudy cesta nevedie. Uh-huh. Neho odsuzovať, odsunovať, ale poďakovať a brať ako nástroj, ktorý ukazuje, kudy je slepá ulička. Uh-huh. Taký pomocník. Áno, lebo vlastne to každé tvorenie je o tom, že by malo byť v prvom rade pre nás, že my sa tam musíme mať tú radosť. Áno, presne tak. Prítomný okamih. Že to vlastne robíme pre seba a ano. Komu ano. Sa to páči, nech sa k nám pridá, môže si to kúpiť, pozrieť, zabaviť sa s nami, ale v prvom rade to musí byť to naše. Áno, presne tak. A to je úplne na prvom mieste, že najprv z toho musíš mať radosť, mal by si mať radosť ty z toho, čo tvoríš. A potom tá radosť sa dá zdieľať. A keď niekto má záujem, tak sám sebou byť inšpiráciou pre tých druhých. Nie nejakým takým vodcom, ktorý si stúpne na stoličku a tak ja vám teda ukážem, ako sa to robí. To je zase hra ega. To je takový, že ozajstný král vytvára kráľov a nie poddaných. O tom to je. Že vedieť sám sebou, umieť inšpirovať a byť sám sebou. Byť sám sebou. Na nič si nehrať. Opadne dôležitosť, opadne, bo to ego má takú tú tendenciu byť niekým dôležitým, niekým. Ja som tu. Ono je to presne ten tenký lád, že či už Facebook, alebo tá reklama, alebo tá, no, že akože ukáž sa a byť sám sebou a ukáž sa a byť sám sebou a ono to na ako keby na vonok vyzerá rovnako, lenže vlastne je úplne inak cítiť tú vibráciu, keď čo všetko mám splniť, aby som predal, aby som bol vidieť, aby som bol vynimočný, aby bol neviem čo. A v podstate, keď len zdieľaš v pravde, že toto som ja a ty sa v tom plne postavíš, áno. Ale ono veľmi ťažko, ako keby z hlavy človek rozozná, to je vlastne ten pocit, tá vibrácia, aká z toho ide, že ja len zdieľam, čo žijem a nie zdieľam, aby som bol zaujímavý a ponúkol. Aby som niekým tu bol, nebo niečo také. A toto je obrovsky podporované tým zdrojom Bohom, ako chceš tvorcom, ľudia to nazývajú rôzne a to je veľmi podporované.
Takže tam není to, že děláme to preto, aby jsme z toho mali nějaký užitok, že žili a tak ďalej, bo tam jsou ty existenčné strachy. To sa, Facebook, já jsem se na to, za začátku to bylo velmi zajímavé, pak jsem se jako kebyže takto od toho a pozeral jsem se na to chvilku, že aha, tak prečo? A mně to připadne taká aj obrovská čistička ega též. Že tam ty ľudia ako reagujú na rôzne veci a tak ďalej. Čiste tam nie je potreba reagovať. Ľudia sú, akí sú. A nie v každom, keďže nevidíš, alebo necítiš, alebo nevieš čítať myšlienky, tak neodsudzuj toho druhého, pretože si neprešiel v jeho botách ani centimetr jeho života. A to sú tie názory, že oh, on je taký, on je maký, on je toto, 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 to. A on je zlý, a on toto, toto, toto. Nevieš, prečo to robí. Čo si zažil? Aké jízvy na sobě má? A to teďka jeden s druhým sa pomáhame také popostrkávať, inšpirujeme sa navzájom, uzdravujeme sa a stúpame s vďačnosťou, s úctou v tvoreniu to, čo nás baví, to, čo nás naplňa, čo nám robí radosť. A nebáť sa toho. Nebáť sa toho. Žiť to. Proste to žiť. Jednoducho to žiť. Ide to. Je to prirodzené. Áno, a presne vlastne to ego je tá pasca, pretože ty keď ideš cez tú ego, tak si neustále porovnávaš, neustále konfrontuješ sa. Jasné. Tam je strašne veľa podmienok na to, aby si v niečom úspel. Ale keď si robíš, čo chceš a je ti jedno, čo si o tom tí druhí myslia, tak ty môžeš zdieľať, môžeš vlastne ho čo robiť a si vlastne v tej pravde, lebo je ti v podstate jedno, čo oni na to. Keď no robiť čo chceš, keď začneš ubližovať, tak ten zdroj to nájde. No nie, tak to myslím, akože no, čo ťa baví, čo áno, máš presne, rád, hej, takto, hej, takto, nemusíš ísť podľa nejakých áno. pravidel alebo hodnotení a porovnávať sa s druhými, že kto ako to robí. Že kto robí v Nemecku ako tie hengy a kto, že ty proste veríš to, čo ty robíš a to zdieľaš a hotovo. Hej, presne tak. Tam ty také otázky zo začiatku prichádzali, keď som začali tieto nástroje tu robkať. Tak tam to bolo aj sám so sebou, tie programy proste vychádzali a ako som spomínal predtým v tom prvom diele, tá jedna nota, čo mi nešla a proste čiste to iba energeticky bolo podržané, ona iba normálne fyzicky, podľa fyzikálnych zákonov ona by mala už dávno prasknúť a ona bola čiste energeticky podržaná, proto porozumenie a tam. Takže tam bolo, že tie programy, a ono pak to bolo vidieť, a tie existenčné strachy a tie také tie masky ega, tie hry o konkurence a tieto hovadiny. Nie, môže byť tisíc pekárov, tisíc pekární vedľa seba a mať prodejni a všetky budú plné. Keď sa to bude s radosťou robiť, s láskou robiť, bez akékoľvek súťaživosti, všetci budú mať plno. Úplne všetci. Tam je o tom, aby to bavilo, aby ste s tým rezonovali, že áno, toto mi robí radosť. Toto chcem robiť, toto robím a toto ma naplňa a nech sa to šíriť. Tak ja ti, Milanko, ďakujem veľmi pekne. Nie je zač. Aj za zdieľanie tvojich vlastne prežitkov a verím, že to inšpiruje druhých ľudí, či už k tomu, aby sa spojili nech s týmto. Nech tak je. Nástrojom, alebo práve, aby oni si sami so sebou a nech to všetko žiari a nech sa láska šíri. Nech sa deje. Ďakujem ti, drahý. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem. Ahojte. Mm-hmm.
také rozbehli sme kurzy pre začiatečníkov hry a zoznamovanie sa s týmto úžasným nástrojom, s handpenom. Takže kto by mal záujem, sú to individuálne, aj môžu byť skupinové. Takže pre ľudí, kto si už kúpil nástroj, to je jedno od jakéhokoliv výrobca, chce sa na to naučiť hrať, alebo pre ľudí, ktorí majú záujem sa na to naučiť hrať, ešte nástroj nemajú a rozmýšľajú o tom a chcú aj pomôcť, aké ladenie správne vybrať a tak ďalej, tak nás môžete kontaktovať buď telefonicky, mailom, alebo cez Facebook, akokoľvek na sieťach. Informácie, kontakty na nás nájdete na našich webových stránkach www.singingsteel.eu. Také sme veľmi otvorení, čo sa deti týka, a pretože vieme z festivalov, sme vždy mali plný stánok, sa dá povedieť, kde sme mali plno detí, rodičia ich koľkokrát nemohli od nás dostať preč, ale na druhú stránku pozorovať tú radosť z tej hry, radosť z toho, že dokážu z toho vylúdiť tóny, a radosť z toho hrania na tento nástroj. To je niečo nádherné, takže sme otvorení aj tomu pre deti. A toto je výzva pre učiteľov. Kto by z vás mal záujem, môže sa sprostredkovať, môžeme urobiť nejaké workshopy, môžeme prísť za vami a treba na hodinu, na dve, urobiť tam workshop, deti si môžu na ten nástroj šáhnuť, vyskúšať si, môžeme zdieľať skúsenosti, zážitky z výroby a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Môžeme si o tom porozprávať, alebo môžete aj vy sa s celou triedou, môžeme sa domluviť dátum, dohodnúť sa a môžete sa presunúť sem, dojsť sem za nami do Bánoviec, do dielne, pozrieť sa, ako sa to vyrába, pozrieť sa sem do showroomu, kde si deti na to môžu zahrať. Pozdielame skúsenosti, zážitky. Deti sa môžu pýtať, dozvedia sa a vidíme v tom krásnu cestu aj, ako sa môžu dozvedieť, môžu svoju fantáziu rozvíjať, môžu svoju kreativitu podporovať. A je to nádherné. Takže kto by mal nejaký podnet alebo námet alebo záujem a tak ďalej, ozvite sa nám, môžeme niečo krásneho vytvoriť. Nech sa tu radujeme všichni. Také je v plánu, je to zatiaľ v plienkach, ale zo skúseností, čo sa zvuku týka, ako dokáže zvuk ovplyvniť nielen realitu, ale aj nás sami, tak tieto skúsenosti je aj od ľudí, ktorí už tento nástroj majú, ale aj od nás z našeho hrania. Takže sme sa rozhodli aj robkať muzikoterapie, také muzikohranie, jak individuálne. Budeme mať jak individuálny prístup, tak aj skupinové. Ale určite tieto informácie potom budeme zdieľať na sociálnych sieťach. Alebo kto by mal záujem a nesleduje moc siete, ako je Facebook a tak ďalej, ozvite sa na maila alebo telefonicky, zapíšeme a potom vám dáme vedieť. Takže možnosti sú prakticky neobmedzené, stačí, keď sme otvorení správnym veciam, ktoré nám vyčarujú úsmev na rtu, radosť, vzájomné zdieľanie radosti a lásky. Ďakujeme, budem sa na vás tešiť.